domáceho týmu. 3-2 po predĺžení a uvidíme úvodný gól tohto stretnutia. Neprešla ani prvá minúta, 36. sekunda a domáci zimný štadión ožíva. Domáci hneď do svojej prvej útočnej akcie dokázali prekonať slovenského golmana Tomáša Halása v bránke Budapešti úspešným strelcom. Zatiaľ s tromi zákrokmi, ale teraz inkasuje. Nenápadná strela prekonáva Romana Petríka CJ Streč úspešným strelcom v 8. minúte a vyrovnáva stav stretnutia na 1-1. Domáci Petrík neverí vlastným očiam. Nevie, kade ten puk prešiel, ale hlavné je, že maďarský celok. Teraz majú dobrú šancu na to, aby do šatní odkázali. Za vedúceho stavu, a to sa im aj podarilo, pretože iba 10 sekúnd strávil Jendroľ na trestnej lavici a hneď potom, ako hostia Buli vyhrali tak nenápadnou strelou od modrej čiary, spoza modrej čiary. Prvýkrát v tomto zápase idú do vedenia. Buchy získali iba na chvíľku, až teraz môže ísť domáci dopredu. Král, Žilka, Podešva má priestor a vyrovnáva na 2-2. Blesku rýchla akcia druhého útoku domácich. Po osi Král, Žilka, Podešva. Domáci celok vyrovnáva v 22. minúte na 2-2. Domáci si zhlboka vydýchli po tom úvode. To pokazil, teraz sa musia hostia rýchlo vrátiť. Šanca domácich a je to gól! Rastislav Gašpar, 3-2. Sekundu pred návratom Lenkava na ľad. Domáci využívajú túto presilovú hru. Už sa zdalo, že domáci budú mať problémy, pretože tam bol break proti dvom, ale idú aj do breaku. Sikora to spravil výborne, získal pásmo, počkal sa na Zuzina, Zuzin, gól! 4-2, Peter Zuzin strieľa svoj druhý gól v tomto zápase. Z ničoho nič udrali domáci hokejisti. Výbornú robotu predvedol Jano Sikora, ktorý získal útočné pásmo, počkal si na príchod Zuzina. 14. gól v tejto sezóne, pozeral na túto šancu, je znížené. Na pár sekúnd sa detva radovala z dvojgólového náskoku, pretože Joshua Pitt v tej istej minúte, ako skóruje Peter Zuzin, znižuje Mak Budapešť na 3-4. Tak prvýkrát v tejto tretine tam zostal osamotený Joshua Pitt. Krásna prihrávka